Dušan, nareszcie wróciliśmy do domu. Jak ocenisz to spotkanie? Ciężko było? No, bylo veľmi ťažko. Mali sme ešte po tej dlhej droge 2 dní takú reštu, trošku sme odpočnuli a bolo vidieť, že nám nohy toľko nerobia, jak sme chceli. Mali sme veľa momentov, no nepodarilo sa nám streliť bránku. Mali sme v druhej tercii po mojom dať 3-4 bránky, ukončiť ten meč, dohrať, pripraviť sa na zajtra. No, bohužiaľ museli sme hrať dokonca až 60 minút a troška sme stratili veľa síl, ale musíme sa teraz pripraviť na zajtrajší meč. Powiedz mi, jak kibice w tej katowickiej hali znowu zrobili dobre wrażenie, no nie? No nakoniec sme sa vrútili po 3 mesiacoch, už sme aj pomaly zabudli, jak to vygląda tá atmosféra na meči. Som veľmi rád, že prišli, že nás pozbudzovali celý meč, že nám pomohli. Naozaj veľmi dobre. Bardzo ważne dzisiaj zwycięstwo, bo gonimy Tychy, które objęły to liderowanie w tabeli podczas naszej nieobecności w Belfaście. Jutro też się uda? Tak mám nadzieju, že sa udá. Urobíme všetko preto, aby sa udalo a jak budeme hrať našu hru 60 minút, tak ja verím, že sa udá. Dziękuję. Ďakujem.